18. júna 1891 sa prvýkrát rozbehol vlak po železnici Holíč-Hodonín. Práve 130. výročie otvorenia tejto železnice sme si pripomenuli i výstavou v areáli Holíčského zámku. Návštevníci môžu vidieť okrem fotografií vyhotovených žiakmi Centra voľného času i modely vlakov, ktoré sa premávali po Holíčskej železnici. Papierové modely vlastne kopírujú vývoj železnice na Slovensku. Vlastne ešte čas z Rakúsko-Uhorska, keď boli prvé ručne vyrobené okolo roku 1840. A vlastne je tam aj rušeň Bihár, ktorý 20. augusta 1848 priviezol prvý párny vláčik do Bratislavy. Samozrejme, že ku tomu 130. výročiu trate Holíč-Hodonín patrí neodmysliteľne párny rušeň 310, ktorý vlastne prevážal na vozňoch s drevenými sedadlami ľudí niekoľko rokov. No a potom vlastne tieto modely sú vystavené chronologicky, to značí, že mám tam aj konskú železnicu Bratislava-Trnava-Sereď a potom vlastne tie prvé párne vlaky, ktoré jazdili na území Československej republiky. Boli vyrábané v Československu, v Plzni, ale aj na Slovensku, teda nielen v Prahe, v Plzni, ale aj v Martine a v Dubnici nad Váhom. A vlastne tieto, mám tu ešte aj ruský rušeň, to je 679, zvaný Sergej, ktorý bol vyrábaný v Lugansku na Ukrajine a jazdil tu určite minimálne 30 rokov na nákladnej doprave. Potom sú tu modely motorových jednotiek, motorových rušňov a naposledy elektrických rušňov. Tieto vlaky, tieto vlastne rušne, alebo vagóny, alebo iné teda akože modely, boli vlastne, jazdili tu vlastne od toho roku, dá sa povedať, 1900 alebo 1880, 60. Takže som sa snažil urobiť taký priebeh vlastne vývojom tej železnice až po súčasnosť. Okrem modelov vlakov a fotografií však môžu návštevníci si pozrieť i filatelistickú zbierku, ktorá je tiež venovaná železnici. Pripravili sme nielen pre filatelistov, ale aj pre širokú verejnosť, ktorú si myslím táto udalosť zaujme, pamätný list. Pripravili sme tlačový list s personálnym kupónom, kde je možné vidieť modely, papierové modely. Na personálnom kupóne je možné vidieť korešpondenčné lístky s prítlačou, obálky s prítlačou. Verím, že sú to veci, ktoré zaujmú a budú podnetom pre ďalšiu zberateľskú činnosť. Návštevníci môžu túto výstavu navštíviť denne od 10. do 18. hodiny až do 11. júla 2021. Veríme, že ich bude čo najviac.